Tatranská galéria v Poprade sa pustila do odvážneho, ale i náročného projektu, ktorý bude popredkávaný podujatiami takmer rok a pol. Spája umenie s vážnou témou holokaustu a galéria ho predstavila na prvej konferencii v stredu za účasti vzácnych hostí i partnerov. Art and Holocaust. Zdanlivo nezlučiteľné témy, ale predsa majú niečo spoločné. Aj o tom je rozsiahly projekt, ktorý otvorila Tatranská galéria v spolupráci s viacerými významnými partnermi za pomoci grantu z Islandu, Lichtenštajnska a Nórska, pričom ho spolufinancoval štát i vyšší územný celok. S touto ideou pracujeme už niekoľko rokov, pretože vždy v období výročia prvého transportu židovských žien a dievčat do Osvienčinu si pripomíname aj rôznymi umeleckými výstavami. Galéria sa rozhodla tieto aktivity rozšíriť a prizvať k tomu nielen študentov, ale široké publikum. Cieľom je poukázať na to, že holokaust nebol len o prenasledovaní Židov. Žiaľ, mysleli sme, že je to už za nami, keďže 80 rokov od vojny, ale stále sa vynárajú také skryté akoby pokušenia znova oživiť niektorú z týchto rasistických tém a niektorú z týchto nálad. A preto chceme proti tomu vlastne ani nie, že nejako bojovať, len si to pripomínať a upozorňovať na to. A to prostredníctvom rôznych emócií a prinášaním informácií najmä mladej generácii v akejkoľvek forme. Aj preto projekt pozostáva z troch nosných zložiek, kreatívno-umeleckej, edukatívnej i vedecko-výskumnej. Hlavným garantom projektu je Ľubomír Stacho, ktorý holokaust roky umelecky stvárňuje vo fotografii a bude sa venovať najmä študentom. Je to dôležité hlavne pre súčasnú dobu, keď znova sa prebudzajú myšlienky podobné, ktoré boli v tých časoch. Ruku k dielu priložilo aj Múzeum židovskej kultúry v Bratislave, ktoré prizvalo norských kolegov z Osla a bude sa podieľať najmä na besedách, ale aj exkurziách v Seredi či Osvienčime. Súčasťou teda toho projektu bude, že partner z Norska, židovské múzeum v Osle, príde, alebo malo priniesť výtvarníka, ktorý prežil holokaust a ktorý sa venuje tej téme, a zároveň budú mať teda aj príspevok o tom, že čo sa dialo počas holokaustu v Norsku, čo je veľmi zaujímavé porovnať s tým, čo sa dialo tu. Vzácnym hosťom prvej konferencie bol i bývalý prezident Slovenskej republiky a Popračan Andrej Kiska, ktorý má v rámci projektu za úlohu poukázať na prepojenie zverstiev minulosti so súčasnou dobou. Vidíme, že násilie je tu, je v nás, je zakorenené a my si musíme klásť otázku, ako je to možné, že vzniklo a hlavne ako tomu zabrániť. Na začiatku každej tragédie, aj holokaustu, bolo slovo šírenie nenávisti voči niekomu. A ak toto sa deje, tak dnes musíme sa tomu jasne postaviť a zastaviť to. Projekt Art and Holocaust bude nielen v Tatranskej galérii prinášať množstvo podujatí na túto tému až do apríla roku 2024.